Ahojte všetci, vítajte pri dnešnom videu. Mám nový mikrofon, takže môže sa stať, že buď ma budete počuť, alebo ma nebudete počuť. Skúšala som doraz pol hodiny, či je počuť, alebo nie je počuť. Skúsime, ak nie, tak vrátim naspäť tam ten mikrofon, ktorý som mala. Daj, ak to už dám ku papuli a budem hovoriť nejako, ja neviem už, ale nechce sa mi zháňať ďalší mikrofon. No. Tak. Tento výklad je na ohnivé znamenia. Takže baran, lev a strelec. Baran, lev a strelec pre vás dokopy. Áno, vaša energia, vaše to, čo máte vo svojom znamení, alebo všeobecne, to je jedno. Pretože koho si má nájsť tento odkaz, toho si nájde. Áno. Takže, pustíme sa do toho. Karty sú vyčistené. Dáme ešte raz pre vaše pokoj. Nech vidíte, že čistím. Ano, Palo Santo. Palo Santo. Mám tu kamene na ochranu. Archaniela Michaela tu mám. No. Dáme si na 2 mesiace a to je na december a na december a na január. Teraz si dáme december z dvoch balíčkov kariet a dva ďalšie balíčky kariet mám pripravené na január. Takže dáme si na december. Baran, lev a strelec. Anjel, archaniel, duchovný sprievodca, archaniel, Michael, Boh, vesmír, zdroj. Prosím vás pre ohnivé znamenia baran, lev a strelec december 2023. Aký bude december pre ohnivé znamenia baran, lev a strelec? Aký bude december? Máme tu King of Swords, kráľ mečov. Baran, lev a strelec, dokopy. King of Swords, OK. OK, objasnite mi Judgment Reverse. Judgment Reverse. Judgment Reverse, OK. Dobre. Ten stôl mi ide takto. To je ja už nemám nervy, fakt. Sa mi to asi... No, spadol mi stôl dole. Počkajte. Tak, opravila som stôl. Mi padal na bok, mi spadol stôl. Šikmo. No, takže. Hneď som si aj usporiadala karty. No a vám to tu vyšlo. Page of Cups Reverse. Strana pohárov. Mesiac. Page of Pentacles. A Judgment opačne. A The Queen of Wands opačne. Pozrite sa, roztvorilo sa. To, čo tu ma najviac chytilo, je Queen of Wands Reverse a Judgment karta. Sami seba dávate dole pre niečo a v decembri to bude. Čo je to za energiu? Lebo máme tu dobrá správa, čo sa týka financií kariéry. Stále pokračujeme, ako bolo výklady predtým. Stále tu pokračujeme v tomto. Baran, lev, strelec. Máme tu, že niečo vás drží, že nemôžete byť samostatní, nemôžete byť nezávislí. Stále ste závislí na niečom. Na čom? Vyjasnite mi nine of Pentacle Reverse. Prečo? Prečo? Nine of Pentacle Reverse. A znova máme Page of Pentacles a osem mečov opačne. A znova tu máme dvakrát. Hej. To je dobrá správa, bo čo sa týka financie kariéry.
Ste závislí na tejto správe, dobrej správe? Ste závislí na jednej správe, ktorá vám môže prísť a ktorej by ste sa mohli posunúť dopredu? Barani, levi, strelci. Toto tu je dobrá karta, pretože to je karta vyliečenia. Je to karta toho, že proste vyliečite svoje mentálne, tá ilúzie. Viete, ilúzie, preč? Takže to je super. Aj táto karta, aj keď je to 10 mečov, bodnutie do chrbta, viete, zrada, alebo veľmi bolestivé niečo, znamená to bolestivé ukončenie. Takže na jednej strane je to super, pretože je to bolestivé ukončenie niečoho, čo vás veľmi dlho dávalo dole. Kráľ mečov je niekto, kto myslí logicky, veľmi zmýšľa logicky. Takže ak si dáme 8 mečov opačne a kráľa mečov, znamená, že z decembri sa vám objasní myseľ a budete vedieť. Áno, ja vám to opakujem, mám pocit, že som to opakovala, že som to hovorila vo ostatných výkladoch. V podstate sa iba robíme check, že či sa niečo zmenilo, pretože aktuálny výklad je na november 2023, nájdete ho na YouTube, ktorý som robila. Takže tam je to také, že opakujem sa, viete. Ale je to na druhej strane dobre, pretože viete, že nič sa nezmenilo. A to, čo má prísť, tak pomaly prichádza. No, len sa nedávajte dole, pretože máme tu kráľovnú palíc a the judgment opačne. To je dávanie sa dole, alebo aj iných súdiť, odsudzovať, ale aj samých seba. A verte mi, že s tým problém mám aj ja. Že odsudzujem samu seba, že nie som dosť dobrá, že nie som toto, že nič neviem, nič nedokážem a takéto veci. Toto nie je správne. Neučte sa odo mňa. Toto nie je správne, áno, riešenie. Proste buďte sami sebou a hovorte si, že ste melancholickí, ste trochu takí, že vás tu dáva dole, máme tu mesiac, je to taká energia, veľmi taká, viete, chráva. Ale je zima, áno. Tak ako povedal Archaniel Rafael vo rozhovore, ktorý som robila, tiež nájdete na YouTube, tak povedal, že ide zima a že budeme mať viac tých depresívnych stavov, budeme mať viac takýchto stavov, kedy sa budeme cítiť úplne dole, hej. Takže možno je toto tie pocity vaše. Môže byť aj to, že je zima, je toto, plus problémy, plus veľa starostí, plus to, čo príde v novom roku, hej? Nové zákony, nové veci, nové tieto pravidlá. A to všetko vás dáva dole a vy samých seba nedokážem to, alebo už sa mi nechce a takéto veci, hej? Takže je to možné vo vašom prípade. A máme tu Page of Cups Reverse, nejaké zrušenie niečoho romantického alebo takého. Ja si dám objasniť. Objasnite mi pre znamenie. Baran, lev a strelec, ohnivé znamenia, Page of Cups, reverse. Prečo je reverse Page of Cups? Nový začiatok, začnete nový začiatok. A super. Takže v decembri koniec všetkým týmto takým, srdce, čo toto vám? Odmietanie, odmietnutie alebo niečoho. To všetko už nebudete riešiť, začnete od znova. Vy ako keby ste toto všetko ukončili a znova máme mesiac a The Temperance. Takže vy tú energiu vybalancujete a v decembri začnete sa liečiť z toho všetkého. Bolestivé to bude. Bude to bolestivé ukončenie niečoho, čo vám veľmi nedobre robilo celý čas, hej? Vy sa budete snažiť to ukončiť. Skončiť to. A dokážete to veľmi dobre. Ja si myslím, že to je správne rozhodnutie, pretože vy ste na tom závislí, aby ste toto urobili a začali od znova nový začiatok. Boh mi často ukazuje teraz nový začiatok. Veľmi často mi ukazuje. Ukazuje mi, že sa začne nový začiatok. Takže znamená, že skončíme jednu etapu niečoho a začneme nový cyklus. Nový cyklus. Aký to bude cyklus v decembri? Aký nový cyklus sa začne v decembri? Pre ohnivé znamenie. Aký nový cyklus sa začne v decembri? Celý tento
Objasnite mi. The five of pentacles. Five of pentacles. Čo sa týka peňazí, čo to znamená? Eyes of Cups, začne liečenie. Nový začiatok. Objasnite mi Five of Pentacles. Five of Pentacles a Queen of Pentacles. A náhla zmena. Ako to dopadne? Aká tá zmena bude pre ohnivé znamenie? Ako keby ste sa mali poučiť. Ako keby ste sa mali poučiť v decembri zo všetkých tých minulých chýb. 3-3 máme to číslo. 3-3. A mať jasno. Vy budete mať, ako keby vám dal Boh brožúrku alebo návod. Ako keby vám dal Boh návod. Ako neprísť o zamestnanie. Ako viac ušetriť. Ako si nájsť zamestnanie, ak nemáte. Ako kariéru si zlepšiť. Ako začať odznova. Ako celú tú brožúru, ako keby ste od neho dostali. No a teraz. Proste to robiť. Dostanete príležitosti, dostanete všetko to, čo máte. Len už nesmiete robiť tie chyby také. A mladenecké také, ako keby, viete, také nerozvážne chyby vo svojom živote. Áno, poučiť sa, ponaučiť sa a prídu náhle zmeny. Prídu náhle zmeny, môžu prísť náhle zmeny v decembri aj čo sa týka zamestnania. A to nie je veľmi dobre, pretože vy, ak stratíte zamestnanie, ak stratíte zamestnanie v decembri, od nového roka, to objasnite mi zamestnanie pre ohnivé znamenie. Zamestnanie pre ohnivé znamenie. Ako to dopadne so kariérou, prácou, financie, kariéra, znamenie baran, lev, strelec, baran, lev, strelec. OK. Vy jediné, čo potrebujete, je neodmietať príležitosti, neodmietať žiadne tieto negatívne myslenie, to všetko preč. Pretože bude to na vás. Bude to na vás, aby ste k tomu prišli, pretože máme tu veľmi karty, ktoré nie sú veľmi lichotivé. Eyes of Swords, nemať jasno. Ako som vám povedala, Boh vám dá tú brožúru, vy budete mať jasno, čo robiť ďalej. Záleží už len na vás, ako začnete tento nový. Toto je nové príležitosti. Nové, všetko nové. To nový začiatok od znova. Takže december pre vás bude veľmi... Mal by byť pokojný, ale vyzerá to tak, že bude dosť o vyjasňovaní si. A stále viac Three of Cups, oslavy, to nový rok a takéto veci. Objasnite mi Three of Cups. Why? 10 pohárov. 10 pohárov z rodina. Znova toto. The Knight of Wands reverse. Taká nerozvážnosť, nie veci, ktoré sú veľmi hlúpe, hlúpo urobené, také zlé rozhodnutie, ktoré je veľmi hlúpe rozhodnutie. A to vás položí. Aj finančne, vo v kariérach. Keď ste mali premýšľať predtým, než urobíte nejaké rozhodnutie. Nenechajte sa nikým ovplyvňovať. To iný vám povie. A že toto by bolo správne, ale toto nepočúvajte nikoho, pretože to vás dostane do problémov. Radšej urobte po svojom, tak ako vy budete cítiť, pretože to je impulzívne rozhodovanie. Vidíte, také impulzívne rozhodovanie, narcisizmus, selfish, ako sebeckosť. Proste toto všetko treba dať preč. Netrpezlivosť. Áno,
ponáhľať sa rýchlo do všetkoho. Nemyslieť toto, nerobte takéto rozhodnutie. Áno, pretože môžete prísť o prácu, môžete prísť o zamestnanie, môžete prísť o no proste môžete prísť o financie, áno, o zabezpečenie rodiny. Áno, poviem, rodina bude nešťastná. Nerobte to. Pretože najprv si poriadne, nebuďte ohniví takí, áno. Nebuďte takí ohniví, že všetko a poviem rozhodnúť sa a blbo. Lebo nedopadnete dobre, áno. Takže radšej porozmýšľať a ísť pocitovo. Nedávať na nikoho, ani keď niekto sa na vás poná... Môže byť, že niekto iný, že nie vy ste taký, ale niekto iný, ten sebecký, niekto sebecký, niekto narcistický, alebo niekto taký, kto myslí len na seba, vás tlačí do niečoho. A urob to, a urob to, a urob to, alebo také. No a vy už neviete, čo a ako ďalej. Tak urobíte toto rozhodnutie, napríklad požičky, zober mi požičku, zaruč sa, vedia zaplatím, vedia urobím, viete, a prídete o peniaze, pretože budete musieť vyplatiť, áno, nakoniec bude to na vaše meno. Takže nerobiť takéto rozhodnutia teraz v decembri. Absolútne žiadne rozhodnutia, ktoré sú alebo niekto, aby na vás tlačil a vy cítite, že to je blbosť, za čo ja budem potom robiť také, hej? Nedajte sa. Nedajte sa, lebo nedopadnete dobre. Čo sa týka práce a takýchto vecí, záverečnú kartu mi dajte ešte pre znamenie ohnivé, baran, lev a strelec. Nechajte ísť. Nechajte ísť do hangman, nechajte ísť všetko, čo vás drží, pretože do nového roku potrebujete ísť úplne čistý so priestorom, aby tam prišli lepšie príležitosti pre vás. Máme tu jasnejšia myseľ, the chariot, prekonanie prekážok. Áno, takže víťazstvo. Six of Wands. A the Knight of Swords. Tento príbeh nemusí skončiť, to slnko sami. Slniečko vám vyjde. Tento príbeh záleží na vás. Áno, tento príbeh je o vás. O nikom inom. Ako vy si ho dopíšete, ako vy si ho napíšete, taký bude. Áno, ináče... Ideme na január 2024. Tam je duchovný sprievodca január 2024. Január 2024, kanály duchovný sprievodca, január 2024, barán, lev a strelec. Január 2024, barán, lev a strelec. Barán, lev a strelec, ohnivé, január 2024, barán, lev a strelec. Znova tie liečenie. Pre vás bude prebiehať liečenie všetkých týchto nespravodlivosti vo vašom živote. Veľmi pekne to vyšlo. Lebo vyšlo do Temperance hore a tam to všetko vyšlo dole. Lepšie, čo sa týka vašeho depresí a veľmi ťažkých stavov, kedy ste už nevedeli, ako dá, zúfalstva a proste veľmi ťažkých vecí, príde liečenie toho a lepší stav psychicky. Ďalej, zrušenie romantických týchto stretnutí, ak máte s týmto povedať zlomené srdcia, áno, strata nejakej lásky, zlomených srdc, bolestí, rozchodov a takýchto vecí, to všetko odchádza preč. Začínate odznova nespravodlivosti a nešťastie vo vašom živote. To všetko začnete liečiť od januára, začnete to liečiť. My zistíme ešte, akým spôsobom to začnú liečiť. Začnete to liečiť tak, že budete samostatnejší. Samostatnejší, lídrom svojho života, vezmete si život späť do vlastných rúk. A vy budete rozhodovať, čo urobíte, kam pôjdete, čo všetko bude. Áno, všetko. Záleží na vás. Iba na vás. Vy si vezmete, áno, svoj život a nikto iný. Budete mať jasnejšiu myseľ. Budete myslieť rozumom a viac takto.
než týmto a emocionálne a rýchlo a takto aj rozhodne už to nebudete robiť. Budete o mnoho myslieť rozumovo, veľmi inteligentne. Takže s tými, s kým potrebujete prerušiť kontakt a takéto veci, s tým prerušíte a s tým, koho máte mať pri sebe, to budete, proste už budete vedieť, čo robia. A povedala som vám, dostanete príručku, príručku, brožúru alebo niečo také, ako návod, čo máte robiť. Čo ďalej pre znamenia ohnivé, baran, lev, strelec. Január 2024. Január 2024. Čo čaká? Ale nie. Aké energie budú pre baranov, levov a strelcov? V tom období, január 2024. Máte tu Six of Pentacles, znamená, budete mať dostatok toho, aby ste sa mohli podeliť aj s ostatnými. A vy samotní dostanete dar. Dar liečenia, dar pochopenia seba, dar lepšie zmýšľať a tým prípadom vidieť možnosti, príležitosti. Či na prácu, či na financie, na kariéru, na osobný život, či na rodinný život, či na vyliečenie z tých stavov, od sťahovanie. Januára niektorí z vás môžu čakať sťahovanie, že niekam pôjdete. Buď fyzicky sa vysťahujete, alebo sa vysťahujete psychicky, že prestanete. Proste necháte ísť. Ako keby ste sa odsťahovali. Hej? To je hierofan. Wow. Je to stála energia. Odsťahujete sa na stálo. Je to pevná energia. Áno, ako The Emperor. Podobné karty. Všetky tieto karty sú stále. Sú to manželstva. Môže byť, že odchádzate od manželstva a pre vás to bude dar. Rozvod a to všetko pre vás bude oslobodenie. Áno, a vy sa odsťahujete preč. Môže to značiť Božiu silu, pretože mne pripomína do Hierofan Boha, Božiu silu, kedy vám pomôže odsťahovať sa od všetkých týchto problémov, pretože vám tam dal liečenie. Znamená, že vás bude liečiť a postupne aj sa budete sťahovať preč z nejakých miest, ktoré vám nerobili dobre, aby ste proste zabudli, aby ste sa liečili, odchádzate preč. Alebo od niekoho, kto vám robí zle. Sťahujete sa preč. Hej? Idete. A to je aj posun. Trio Vans je aj posun dopredu. Čo ďalej pre znamenie? Baran, lev a strelec, ohnivé znamenia. Znova tu máme kartu The Moon. Ale máme tu už kráľa pentaklov hore. The Moon, mi objasnite. The Lovers. Čo sa týka lásky a takýchto vecí, musím vás klamať, ale čo sa týka lásky, vy stále budete v procese liečenia zlomených srdc a sklamaní z minulosti. Takže lásku, tam to stále bude také melancholické a také. Skôr sa posuniete vo osobnom živote a posuniete sa vo finančnom živote, ale vo v týchto prípadoch lásky. Tam ukončenia, spojenia, takýchto vecí. Mileneckých vzťahov, skončenie. To je na jednej strane dobré pre vás. Lovers, lovers. Čo si proste nevyberiete nikoho. Je to dobré. Je to super pre vás, január, pretože vy manifestujete uľavu od bolesti, od trápenia, od veľkého žiaľu, pretože 5 pohárov je veľký, obrovský žiaľ, veľký smútok, veľké trápenie. Vy to vymanifestujete pokoj, odchádzanie, lebo je to reverse, je to opačne, je to veľmi dobrá energia, veľmi krásna energia, pozitívna energia vyliečenia a vymanifestujete si to do svojho života, pokoj, duši. A to je najdôležitejšie, ľudia, moji drahí. To je najdôležitejšie, než financie, kariéra, pokoj vo vašej duši. Pokiaľ vy nemáte pokoj vo vašej duši, vy môžete mať majetky, môžete mať miliardy, ale pokiaľ nemáte pokoj v duši, nikdy spokojní nebudete. Nikdy nebudete šťastní vo svojom živote. Vždy vám bude chýbať ten pokoj. A vy vymanifestujete si pokoj aj v mysli, aj tu. Takže január pre vás bude plný liečenia, plný videnia veci, jasno.
Videnia cesty. Videnia príležitosti. Zlepšovanie sa. To ako keby vás niekto vzal a poď, poď, už bude dobre, neboj sa. Hej? Takže toto pre vás bude január 2024, pretože vy sa v decembri zbavíte. Urobíte, neurobte to blbé rozhodnutie, že buď niekomu, hej, že niekto na vás bude tlačiť a vy urobíte to blbé rozhodnutie. Alebo to, že vy samotní urobíte nejaké rozhodnutie, pretože sa budete veľmi ponáhľať. Budete si myslieť, že ja to musím, ja musím niečo toto to a veľmi nerozvážne, nepremyslené. Áno, rozhodnutia, ktoré spravíte. Nerobte to. Nechajte si to prejsť hlavou. Poriadne porozmýšľajte. Pýtajte od iných názor. Proste veľmi rozmýšľajte nad tým, čo urobíte až potom. Urobte rozhodnutie. Že by to bol na váš prospech, nie na niekoho iného. Ale na váš prospech, aby to rozhodnutie bolo. Takže takto, toto bolo pre vás ohnivé znamenia a ja sa púšťam do zemských znamení. Takže teším sa na vás a my sa uvidíme čoskoro, pretože mám ešte niečo pripravené pre vás. Takže uvidíme sa. Majte sa pekne. Pa.